Ďalšou vecou je chôdza pri nohe. Pes by mal byť pri ľavej nohe. A ako náhle človek zastaví, tak pes by si mal sadnúť a čakať vlastne, čo sa bude diať, jak sa bude diať. Sadni k nohe! Nemal by ťahať. Mal by ísť tak isto, jak majiteľ. Čiže keď majiteľ zrýchli, ideme! Tak vlastne aj pes zrýchli. K nohe! Pomaly. Povel pomaly. Slúži na to, aby sa pes pomalil. Sari vie, čo má robiť, ale ako opakujem stále, treba to cvičiť, je to ešte decko. A ako náhle človek zastaví, tak by mal vlastne aj pes zastaviť. Šikovný! Super! K nohe! Otáča sa vždycky tak, ako ide človek. Ideme! Sari! K nohe! Ideme! K nohe! Poď! Sari! Poď, poď, poď! Ideme! Super! Ty si šikovný!